No, tak vitajte pri ďalšom videu. Ja som Lukáš, čaute. A to prvé video bolo také neplánované, ale už som chcel niečo vydať, takže sa vydalo aspoň to, aby som len nesľuboval a moc sme si nepovedali o tomto aute, ale to sme kúpili v podstate ako nepojazdné. S tým, že tam skákali otáčky. To auto si robilo v podstate, čo chcelo. Na voľnobeh to skákalo, nechcelo to dobre ísť. Naposledy sme skončili s tým, že mi začal vynechávať tretí válec, keď som to naštartoval. Ale dve cievky sú menené a dve cievky sú staré. Takže je možné, že jedna cievka ďalšia je na odchode. Ďalšia vec. Zabudol som na olej do diferáku, ktorý sa vypustil. Takže idem tam naliať olej do diferáku. A dvihnem si to. Olej do diferáku, potom ešte olej v prevodovke, tam sa bude pretesňovať aj mechatronika. Ale to asi až po STK, pretože auto nemá STK. A čo som ešte objednal? Ešte som objednal zdvíhacie body. To vždycky odchádza na tomto, teda sa to stratí, vyláme alebo tak všetky 4 som dal nové. Tu mám tesnenie pod tú mechatroniku, tu mám nedojedené hranolky. Voľnobežka alternátoru, tá bude zlá. Mám tesnenie pod sánie a tesnenie na vstreky, pretože som ich plánoval dať von. A možno aj pôjdu von, lebo možno budem ešte čistiť sánie, pretože priamy vstrek máva dosť zakarbonované ventily. A tesne, filter na prevodovku, celá baňa. A nechce sa mi. Ale musím. Dobre, idem tam naliať olej. Pozrieme si auto krásne zo spodu. Všetky dekliky, krásne, akože to auto sa mi páči fakt v akom stave, že vyzerá to dosť dobre. To ma nebaví. Či vôbec baterka žije, lebo baterka je asi už tiež jemne pred smrťou. Kľúče sú tu. A? Jeden válec nejde. Dobre, vyskúšame vymeniť indučku. Či sa chyba presunie. Či to je v indučke. Musím si zobrať notebook. No, môžeme si dať verdikt k jazde, pretože bol som sa na tom aute odviesť. Môžem skúsiť aj seba nahrávať, neviem, či to pôjde. Bol som sa na tom aute odviesť a katastrofa. Začalo to dymiť, začalo to klepať. Potom som vymazal chyby, ale neboli tam, bolo tam toto vodná pumpa v chybe, ale tá bude dobrá, pretože okruh vody to má, ani sa to neprehrieva nič. Len komunikácia tam je zlá. No ale na základe zistenia sviečok som ich vytiahol, tu sú síce len 3 a mám tu na hovno svetlo, ale to je úplne po smrti, hej.
Sviečky sú vybavené, ale zistil som ešte jednu vec horšiu, čo mi príde ako, že prečo mi to diagnostika ako klamala. V podstate takto hnusno ma klamala. Ja to skúsim aj takto akože dať. A ja už viem, prečo hlavne ten tretí válec mi takto pekne blbne. Počkej, sa tam skúsim nejako trafiť. Šup. Vidíš, jak sa mi to tam odráža? Čo to asi tak je? No. Tu je strek. Už sa ukludnil kamarát. Lebo už tam není tlak, ale ten strek nádherne krásne čúra. Zapni kľúč. Neviem, či to natlakovalo. Zistíme. Aj tak to nenatlaklo, to by som sa snažil preštartovať. No jasné. Už tam moc teplo. Dobre, no, to je jedno. Proste čúra. A je tam natečený benzín. Je ho tam hodne. A ja som, aj keď som menil olej, som hovoril, neviem, či asi na kameru to nebolo. To som nenatáčal, že ten olej smrdel po benzíne. A to preto, že to vlastne to tam teče. Jedna vec je, že tu mám jeden strek, ale je na ňom také škaredé X-ko. Takže ten si vraj čúral tiež. Ale keď to nevyskúšam, tak tomu nebudem veriť. Takže ideme vyťahnuť strechy. Asi rovno pretesním aj to Viko. Ešte všetky tie streky si otočím, aby som videl, či niektorý ešte iný nečúra. Tak som si myslel, že to bude jednoduché. Není to jednoduché. Takže ideme na to. No dobre, vítam pri ďalšom dni. Aj keď to nie je ďalší deň, ale deň. Neviem už ani koľkatý. A už ani neviem, kde som presne skončil. Ale skončil som v tom, že sa testovali streky. Respektíve si ukážeme, že aby boli suché, že ktorý čúra ako, alebo teda čúral ten, čo oni menili, ten čúral úplne že najviac, ten vymenený. A keď som tam dal ten pôvodný, za ktorý to menili, tak teraz to vyskúšame, aby boli tie špičky všetky suchučké, hlavne táto, lebo to je ten kritický. Dobre, ostrý to fajn. Dobre, to je jedno. Musíme pretočiť motor. Takže ideme to vyskúšať. Baterka už ledva ide. No a teraz to je ten kritický jeden. Je to vidieť asi, že je mokrý. Nečúra úplne, že by striekal, ale proste sa omočí. Toto je suché. Aj toto je suché. Aj toto je suché. Takže tento je tak povediac
Jemne po smrti. No a čo sa medzi tým stalo, čo som nenatáčal, ale však to bude asi v jednom videu, ale ja som objednal vstrek. Nie len vstrek, hej, tu sú nejaké ďalšie veci, ktoré čakajú. Aj sviečky, prípravky na streky, teda na tie teflonové gumičky tam. No a objednal som... Čo mi spadlo? To je mikrofón! Aha, tam je pod autom. Malý moment. Asi to buchlo. Tož to sa ospravedlňujem. To je ako tam drží. Dobre, objednal som strek z Litvy expresným doručením 2 dní, ktorý by mal byť aj otestovaný. Malo by to byť zeleno, malo by to byť všetko OK. A čo je najdôležitejšie, že je to index 11. Takže taký istý, no. A idem ho tam dať a idem to vyskúšať. A že nebude slízeť, lebo zrovna lacný je bol 170 aj čosi aj s dopravou. Ale povedzme si tak, že je v podstate jeden z tých najlacnejších. A ešte aj s testom, takže dúfam, že bude ok. No idem to tam dať, takže môžem si to aj takto. Moc ich na výber na internete nie je na predaj, index 11. A iný som nechcel. Takže starý, zlý, ja to chcem. No, ideálne by bol, keby mi niekto druhý štartuje, ja sa dívam, ale asi som tu sám, alebo Melisa mi štartovať nebude. Špička sa moc nepáči oproti tým mojim. No. Dúfam, že to dosi otrieskalo zem. Test. Ja tam aj vidím. Ale baterka je, že hotovo a to je na nabíjačke. Suchý není. Utrem a už je orosený. Ale on normálne jeho musel niekto desi buchnúť podľa mňa. Joj, ale tak toľko peňazí a ono to slzí. No, tak to som potešený. Tie sú úplne suché. No je vidieť, že tá špička je jak keby... Super, teším sa z týchto vecí. No, kúp si nový strek za 550 či koľko.
Je mokrý. Ešte to pretočím. Ešte sa raz poteším. Neviem, či to bude vidieť. Keď mi to takto nechce ostriť, prečo? Je mokrý, no. Napríklad túto sused, to je úplne suché, tak to má byť. No, a takto to byť nemá. Hlavne, že poslal test. Suchý. Kde je ten ďalší? Aj tu sú dole. Suchý. Čo s ním? Mňa porazí. Koniec.